Jaj, to je neuveriteľné, že sme tu. Tu sa natáčal film Parazit. Neviem, či ste o ňom počuli, ale je celkom že vraj dobrý film. Mohli to natáčať na menšom kopci. Už sme skoro tam, neboj. A to hovorím mojim nohám, nie tebe. A tu by to malo byť za rohom. To je ono. Jaj bože, to je také nádherné. Nepovedal nikto nikdy na obyčajnú ulicu. Viem, že to vyzerá úplne nepodstatne. Ale pokiaľ ste videli film 5 krát, čo už dúfam, že áno teraz. Tak poďte sa sem pozrieť a vy a uvidíte, pochopíte. Obyčajný múr. A predsa som sem prišiel. Kvôli obyčajnému múru. A je to ambasáda Turecka, ty kokos. Turci majú šťastie. Ježiš, toto je. To je. Na tomto mieste sa natáčala veľmi ikonická scéna. Mladý Kim Ki-woo z chudobnejšej rodiny pomyselne stúpa zo svojej sociálnej vrstvy vyššie a vyššie, až sa nakoniec dostane do domu bohatých parkovcov, kde bude doučovať ich dcéru. Avšak predpokladám, že to všetko už viete. Už ste si film pozreli, všakže? Však. Zvládol som to. Tu môžete počuť, ako mi prítomnosť steny robí radosť. Ale nebojte sa, som len zadýchaný.